Tak priatelia, máme dojazdené, dotestované. Najväčším prekvapením zo všetkých modelov je práve 850, objem 1000, ale je označená ako 850 kvôli zníženému výkonu. Je možno, že malinko lepšie do nejakých 30 km za hodinu ako tá 1000R. Avšak už od 80-ky je tam cítiť úbytok toho výkonu a tam práve nastupuje model 1000R. Aby sme si to teda porovnali. Nová 850, stará 1000 model VPS. Tento stroj voči tomuto stroju by som nazval kostrbatý, trošku náročnejší pre jazdca na ovládanie. Nové G3, či už je to 850 alebo 1000R, majú o mnoho krajší prejav a už len tým, že si na ňu sadnete, to ako jazdec posuniete minimálne o 20%.